Komárňanské kultúrne leto je bohatou sériou podujatí pre občanov, ktorí hľadajú zábavu a oddych v letných mesiacoch. Oznámil to na tlačovej konferencii primátor Béla Kesek, ktorý spolu so spoluorganizátormi predstavil podrobný program podujatia, ktoré sa začne koncom mesiaca. Povedal, že cieľom mesta je spolupracovať s miestnymi kultúrnymi organizáciami a organizáciami občianskej spoločnosti na prezentácii kvalitných programov, ktoré by oslovili všetkých. Mestské kultúrne stredisko Benny Egrešieho je koordinátorom série podujatí a organizátorom mnohých predstavení. Riaditeľ MSKS Robert Lakatoš vyzdvihol spomedzi podujatí Deň detí, ktorý sa uskutoční 29. mája a na ktorom sa bude podávať 1000 kopčekov zmrzliny. Budú sa organizovať dielničky a nebude chýbať domček rozprávok pre deti. Po minuloročnom úspechu sa na nádvorí dôstojníckeho pavilónu opäť uskutoční jazzový piknik a po trojročnej prestávke sa bude konať divadelný festival Yokaiho dni. Novou iniciatívou je podujatie hashtag, v rámci ktorého sa na Klapkovom námestí predstavia amatérske kapely a interpreti populárnej hudby z nášho mesta. Terezia Klemen, predsednička občianskeho združenia Ferenca Lehára, uviedla, že tento rok budú účinkujúci a súbory Lehárovho leta, ktoré oslavuje 10. výročie, vystupovať na novom mieste, na vonkajšom pódiu dôstojníckeho pavilóna. Jozef Černek z Matice Slovenskej uviedol, že na nádvorí dôstojníckeho pavilónu vystúpia aj folklórom inšpirovaní slovenskí rebeli. Emeše Varga, dramaturgička Jokajho divadla, uviedla, že tento rok sa uskutoční aj Noc permanentiek, na ktorom sa predstaví program divadelného súboru, ktorý v septembri oslaví 70. výročie založenia. Súčasťou tohto ročnej série podujatí budú aj podujatia v knižnici Jožefa Sinejho, kde sa návštevníci budú môcť stretnúť najmä so známymi ľuďmi, spisovateľmi a básnikmi. Aj tohtoročné podujatie Jazz a víno v Baštách sľubuje vysokú kvalitu a jeho organizátor Žolt Ferenci oznámil aj novinku. Vďaka renomovanému pivovaru v regióne sa začiatkom augusta začnú prvé komárňanské pivné dni so zámerom vytvoriť tradíciu. Podrobný program komárňanského kultúrneho leta bude čoskoro k dispozícii na webových stránkach mesta a spoluorganizátorov, ako aj na stránkach komárňanských listov.